Žijeme vo veľmi rýchlom svete, kde veci sa zrýchľujú, veľmi rýchlo sa menia a je veľká neistota. A mnoho ľudí to stresuje a častokrát mnoho ľudí nerozumejú, čo sa presne deje a ako majú na to reagovať. Lebo tak, ako sa vyvíjal svet doteraz, častokrát veci trvali o mnoho dlhšie, bola tam o mnoho väčšia predpovedateľnosť, bola tam stabilita a bolo tam viacej jasno. A teraz tým, ako sa planéta previbrováva a čo všetko sa mení, ako sa dvíha vedomie ľudí, mnoho ľudí začína cítiť, že je veľká neistota. Tie istoty, ktoré mali, alebo ten svet, ktorý mali a ktorí boli zvyknutí, alebo ktoré boli vychovávaní svojimi rodičmi, napríklad na Slovensku a v Čechách sa rúca, prestáva fungovať. To znamená, ten starý svet, tak ako ho poznali, alebo bol tu veľmi dlho, prestáva fungovať, nefunguje dobre, ľudia cítia, že to prestáva fungovať, ale nemajú nový. A to je v mojej skúsenosti to, čo veľa ľuďom vytvára veľký stres. Ale mnoho ľudí na druhej strane, ktorí vedia, čo sa deje a vedia vlastne do akého štádia sa posúva svet, čo sa deje v budúcnosti, čo na nás prichádza z budúcnosti, tak vedia s tým o mnoho lepšie tancovať. A vedia sa tomu prispôsobovať. Vedia to, že veci sa budú viac a viac meniť a vedia to, že ich najväčšia istota je to, že veci budú neisté. Takže jedna vec, na ktorú sa môžete určite spoľahnúť, že veci sa budú stále meniť a stále bude všetko úplne ináč a prichádzame do štádia, kde mnoho ľudí nevie, ako to bude vyzerať. Takže pre nás je veľmi dôležité vedieť, naozaj mať taký náhľad na život, aby sme vedeli tancovať s neistotou, aby sme vedeli manažovať svoje emócie a svoje strachy, ale hlavne, aby sme aj chápali, čo sa bude diať a vedeli sa na to nastaviť. A ten vek, kde ľudia pracovali sami pre seba alebo boli sami a bol svet individuál, to už nefunguje. Takže mnoho ľudí, ak si všimnete, ktorí naozaj má veľké problémy alebo zažíva veľa stresov, je, že sa snaží byť úspešný sám o sebe, chce byť číslo 1, je veľmi konkurencieschopný, ale my vchádzame do úplne iného veku. Vychádzame do veku spolupráce a synergii a je to o tom, že svet nepotrebuje o mnoho viacej skúsených alebo úspešných individuí. Ale čo naozaj svet a planéta potrebuje a čo ľudia cítia viac a viac, sú ľudia, ktorí sú v komunite, ktorí spolupracujú, vytvárajú synergie a spolu vytvárajú veci dokopy. A to naozaj dôležité slovo je spolu vytváranie. Je to co-creation v angličtine, kde vlastne prichádzame spolu, každý z nás vie svoju hodnotu, každý z nás vie, kto je, na čom nám záleží, aká je naša cesta a spájame sa dokopy, aby sme spolu vytvorili niečo o mnoho viac a aby sme spolu vytvorili synergie.